mi to nespadne. Kuracinky, rýchly haul z Tety. Išla som pôvodne pre toaletný papier, samozrejme neostalo len pri toaletnom papieri. Tento haul si môžem dovoliť točiť, pretože ma môj starší syn, ktorý získal týždeň dozadu, 2 týždne dozadu vodičák, veze. Pán Trošku ma potrestal, že o tebe rozprávam. Dobre, druhý pokus. Okrem toaleťaku farba na vlasy Real Casting Color Krém odtieň Marcipán. Zubná ketka Curaprox, alebo Curaprox, alebo tak nejak. Jednorázové žiletky. Takúto vazelínu majú prosím vás v Teta Drogerii. Túto klasickú originál. Coco Butter Moisturizing Jelly. Som spravila aj trošku takú make-up škodu. Kúpila som tento velice ospevovaný multitasker No Better Than Filter make-up od Rimmel London. Nevadí, že mám 8 make-upov ďalších doma. Zíde sa. Tieto dve vecičky z Essence som kúpila. Toto by mala byť dupe na rod lip gloss-štiek, pretože dávno som si nekúpila žiadny lip gloss-štiek. A toto by malo byť lip stain. Tá nejaká trvácná farbička. Tak to skúsime. Aha, asi trošku krivo. Asi veľmi krivo. Nevadí. A do toho dáme ten lip gloss-štiek. A toto by malo asi zaschnúť a potom by som to mala zošúchať. Ale to zistím, že za koľko to mám zošúchať. No, síce fitček ako socka, ale papula papuluje. Smolčík!